Ahojte babi, takže tu vám nechám ďalší tréning v kombinácii dvoch cvičení. Takže začíname prvá kombináciou. Rozpažovanie na šikmej lavičke. Vždy, keď rozpažujeme ruky do strán, tak pritlačame svaly hrudníka a v hornej pozícii rúk vydychujeme. Kombinujeme s druhým cvikom, čo sú kliky s pomocou podoprených kolien. Takisto, keď ideme smerom nadol, hrudník pritlačame v dolnej pozícii, sa nadýchneme a nahor vydychujeme. Túto kombináciu zopakujeme takisto 5x15. Druhý cvik super série budú tlaky na ramena v sede, chrbát stále vystretý a pozrite sa, do akej úrovne ideme dole s lakťami. Pozícia s lakťami dole sa nadýchneme a vydychujeme v pozícii nahor, s rukami nahor. Druhý cvik v tejto super série kombinujeme francúzske tlaky s jednoručkami, s dvoma rukami, dozadu za hlavu, chrbát rovný, len hýbeme rukami od lakťov dole za hlavu. Robíme pomalé pohyby a pritlačame triceps. Takisto kombinácia bude 5x15 opakovaní. Tretia kombinácia dvoch cvikov bude upažovanie s jednoručkami stojí, chrbát rovný, hýbeme len s rukami vystretými do strán, z dola nahor a lakte idú smer nahor. Pozrite na video. A ďalší cvik, kombinovaný triceps poklesy alebo triceps dips, zohýňame lakte a pritlačame ruky smerom nadol. Takisto 5x15 opakovaní. Ďalšia kombinácia dvoch cvikov nasleduje predpažovanie s jednoručkami, zdvíhanie jednoručiek do výšky očí, ruky sú vystreté, chrbát je rovný a dýchame hore, vydychujeme a dole sa nadýchneme. Kombinujeme s ďalším cvikom, čo bude v sede, triceps extenzie s jednou rukou, ako vidíme za hlavu na videu. A potom zopakujeme to isté, ale extenzia druhou rukou za hlavu. Takisto 5x15 opakovaní. Oddych medzi sériami je 30-40 sekúnd. Sledujte nás na Instagrame a cvičte s nami na YouTube.